paper free office a narazili sme na množstvo problémov a začali sme tak stagnovať. To bol taký 17. rok. Potom nastal zlomový bod, kedy môj priateľ Henk, holandský veľvyslanec, sa pochválil okrem takýchto krásnych tulipánov s názvom Slovensko, že vyhrala jeho ambasáda úžasnú súťaž o najekologickejšiu ambasádu na celom svete. Keďže som pôsobil v zahraničnej službe 25 rokov, tak som si povedal, jak môžu ambasády mať takúto iniciatívu a ešte medzi sebou súťažiť. Takže som zisťoval vlastne, jak sa to stalo, kto a najmä čo je za tým. No a vtedy som narazil na Inštitút cirkulárnej ekonomiky, ktorý to všetko začal aj nám pomáhať. A keďže nič nie je len tak a veci sa dejú, v tom čase sa v marci minulého roku do čela prezidentského úradu postavila sympatická právnička so zmyslom pre životné prostredie, pani Zuzana Čaputová, ktorá nás v týchto aktivitách podporili. Takže podporila. V tomto čase sme zinstitucionalizovali tú našu spoluprácu s INCIEN. Dievčatá nám takýmto spôsobom, ja neviem, vidíte tu? Ja tu mám na obrazovke všeličo. Vidíme skvele, pán Rozkopal. Výborne. Takto nám vliezli do našich kontajnerov, povedali nám, čo tam máme, čo tam nemáme mať. No a vyškolili nás týmto spôsobom. Ten, kto chcel, sa zúčastnil. Väčšina ľudí to absolvovala v kancelárii prezidenta. Naučili sme sa, pochopili sme, že všetko je v našich hlavách, našich mysliach a že systém to neprodukuje, produkujeme to my, produkujeme to najmä tam, kde sme najviac, to znamená v práci. Jedna z silných zistení nášho ekologického auditu, ktorý odporúčam spraviť každej štátnej inštitúcii, bola skutočnosť toto, že 45% nášho odpadu tu v kancelárii tvorí bioodpad. To bolo úplne úžasné zistenie, úžasné, teda to bolo najväčšie prekvapenie. A potom sme s tým začali robiť, začali sme separovať odpad tam, kde vzniká, takéto indoorové separátory, 15 kusov sme dali do celej kancelárie. A problém bol ten bioodpad, museli sme, toto je to, čo produkuje naša kancelária, 45%. To bolo obrovské zistenie a máme dva objekty, takže ako to dáva dokopy, čo s tým robiť, kto to bude nosiť, museli sme nájsť takéto rozložiteľné, kompostovateľné sáčky. A keďže máme aj taký dvor, tak sme si dali takýto kompostér, tam dávame tie sáčky a všetko ostatné, aby to bolo hygienicky aj v rámci všetkých noriem. No a zistili sme s hrôzou, že v rámci Bratislavy neexistuje žiadna inštitúcia, ktorá by inštitúciám tento biologicky rozložiteľný odpad zvážala niekam, takže sme si sem dali dážďovky a náš záhradník, ktorý má licenciu na spracovanie tohto odpadu, nejakým spôsobom to likviduje. Čo ďalej? K našim papierovým vreckovcám na toaletách sme doplnili takéto vlnené, tým pádom sme znížili výrazne podiel papierových utierok na veckách. Začali sme zbierať kávový odpad, zrušili sme kapsulové kávovare, začali sme takýmto spôsobom perfektne zbierať nielen baterky, ale aj veľmi malý elektroodpad. Ľudia to začali využívať, začali sme zbierať oblečenie a samozrejme zúčastňujeme sa aj charitatívnych cielených zberov šatstva. Prešli sme na zelené verejné obstarávanie, to je veľmi dôležité, a zrušili sme nákup plastových minerálok. Minulý rok sme do kancelárie ešte kúpili 4000 plastových minerálok. 4000. Tohto roku sme nekúpili ani jednu. Pretože sme prešli na niečo takéto. Máme sklenené fľaše, nie plastové fľaše, máme sklenené čbány. Aj napriek tomu, že sme v centre mesta, tak máme dobrú vodu, stále ju kontrolujeme preto, lebo tu sedí hlava štátu. Keďže sme v centre mesta, ľudia si nenosia stravu domov úplne všetci, z domu úplne všetci, ale chodia do drahých reštaurácií a tí, čo nechodia, si ju objednávajú. A toto je problém, ktorý tu máme, a neviem, kde som si teraz stratil tento slide, takže ho tu nemám. Tie plastové obaly z použitého jedla, to je úplná katastrofa. Takže sme, toto určite poznáte z médií. Ďalšia aktivita,
ktorú sme spolu s pani prezidentkou spustili. A po roku sme si spravili kontrolný ekologický audit. To je to, čo naozaj odporúčam. Zase nám vliezli do kontajnerov dievčatá z Incienu, povedali nám čo, koľko a zistili sme, že nielen sme zredukovali približne o 43%. To znamená, nielen separujeme, ale sme výrazne zredukovali. Tu vidíte prepočte na rok, tá spotreba, keby sme neseparovali a neredukovali, máme 8,4 tony v jednom z dvoch palácov, 4,4 je tak, ako sme dneska nastavení. Takže toto je také zistenie, 43% pokles, pretože nie, sme si uvedomili, že nie len separovať, ale aj znižovať. No a tu je ten slide, ktorý som čakal. Toto sú tie plastové obaly, toto riešime, toto je obrovský problém tu v centre mesta, keď chcete ísť niekam do reštaurácie, nech sa páči, ale keď nechcete, tak toto musíme riešiť, nevieme. No a ako ste už spomenuli, 14. minulý pondelok pani prezidentka prišla s asi historickou, neviem či celosvetovo, ale celoslovensko určite, takým verejný záväzok dala, že za 10 rokov bude kancelária hlavy štátu úplne bezuhlíková, to znamená, že to, čo vyprodukujeme CO2, tak to tej našej planete nejakým spôsobom vrátime. A tá štrková strecha, na ktorej stojí pani prezidentka, dúfam, že budúci rok už bude vegetačná. A dostávam sa k takej mojej záverečnej poznámke, že som presvedčený, že keď už aj kancelária prezidenta vie za relatívne obdobie také krátke ako skoro 2 roky byť takto relatívne ekologická, tak to dokáže aj veľký korporát, malé SROčky, obce, mesta. A nemyslím si, že smerujeme k takémuto zelenému palácu, ale myslím si, že našej planete určite týmto spôsobom pomôžeme. Ďakujem za mňa všetko. Pán Rozkopal, veľmi pekne ďakujem. Myslím, že aj za všetkých ostatných veľká vďaka, že ste sa do tohto vôbec pustili, tým, že ste veľmi sledovaní mediálne aj celou spoločnosťou, minimálne to Slovenskou určite, ale aj za našimi hranicami. Je to obrovský krok vpred, ako motivovať aj ostatných, že sa to dá. Povedali ste úžasnú vec, je to v našich hlavách a nie v systéme. A myslím, že toto je niečo, čo si treba pamätať, aby sme sa nevyhovárali stále, že čo všetko sa musí zmeniť niekde inde. Výborná vec, ďakujeme. Budeme sa spolu rozprávať po ostatných prezentáciách. Ešte budem mať priestor aj na otázky od ľudí.